No Sebi, kde to ideme? Neviem, do banky. Dobre. Ideme ju vykradnúť. 10. Dobre, ticho. Toto je prepadnutie, Toto je prepadnutie. Ticho. Čo je? Hore ruky. No dobre, nikto tu nie je. Tak poďme zobrať. Mám kartu, ideme do dnuka, otváraj. Dobre. Ja nemám úplne najlepšie zbranie, mám len Berem. taser. Nevadí, berem. Máme všetko. A poď rýchlo. Rýchlo. Nikto niečo uvidí. To bolo tesnotka. Mohli sem prísť poliši. Však áno, kebyže vedie po nás, sme na rok, na 2, na 5. Ja ich nevidím nikde. Čo oni dejky kamo... Neví, čo majú dejky dačo na seba, aby sme ich nevideli. Ty kde ich vidíš? Čo máš dejky špeciálne oči? Nikde policajti nie sú. Fakt. A nič. To prečo ma troluješ? Sú za nami? Čo, počkaj. Ej, sú za nami! Poďme rýchlo. Mal som sa ešte predtým pozrieť a dozadu. Bro, ideš príliš rýchlo a tvoje auto to nezvláda, asi vypadnem za chvíľu. Neboj, to je dobrý Cybertruck. Sebi! Spadol som! Pomoc! Vypadlo mi koleso. Táto musí, vieš čo, ja idem vyčarovať svoje auto. Chceš vidieť starú baganžu? Tu máš. Poď, ideme na tomto jazdiť. Dávam najväčší speed, dávam na drifty a poď rýchle. Ty ma naviguj ma. To nezvládneme. Lepšie než nič, Sebi. Naviguj ma, že kde mám ísť a také. Choď, ak chceš rýchlo, len proste dostaň sa preč. A potom ti musíme ten plakát nejak vytrhnúť. Poď len rovno. Ideme, proste len bež. Nie, daj to preč. Veď to horí. Joj. Poď, bež. Poď do mesta. Vykradneme toto. Jak sa to volá? Vykradneme ešte autoservis a skryjeme sa tam. No, vieš o tom, že tam skoro nič nie je. A čo? Hore ruky. Tak, poď. Fúha. Toto je prepadnutie. Musíme nejak kryť, musíme... Sebi, ja poznám asi nejaký secret. Poď za mňou. Prehľadávajte krabice. Potichu. Aspoň karabinku potrebujeme. Poznám jeden bunker. Sebi, poznám jeden bunker. Niekde tu by mal byť. Poď za mňou rýchle. Keď takto prídeš... Tuto je. Tuto je, yes. Poznáš to? Nie, to nepoznám, ale je to niečo. Toto je jeden z najnovších bunkrov. Z toho krytu som niečo našiel. Čo si tu našiel? Tu niečo... Sú dejké papiera, ale sú prázdne. No. Toto všetko zapalím. Tak. Tu všetko vieme teraz ovládať. Toto nepoznám. To sú poistky. Poďme ich dať zničiť. A máš nejaké zbranie dve? Máš nejaké dve zbranie? Počkaj, idem sa pozrieť do kapsy. Mám maximálne len túto tu. Dáš mi prosím. Tu máš. Ďakujem. A mám ešte jednu bombu. Chceš ju? Nie. Dal som ti ju. No. Mám peniaze. Chceš nejaké? Skúšaj to nejak skryť, pre istotu si daj na seba tú masku. Počkej, Sebi. Počkej.
prehľadávaj to tu. Dobre, prehľadám všetko. Sebi! Našiel som trofej, alebo dajčo také. Čekuj, tu ti to dám. Počkej, prečo ti to neviem dať? Tak. Neviem. Tak, mám to. Vidíš? To je nejaká trofej. Zo zlata. Koho tam mám? Počkej, čo tam píše? Daj mi ju. Chcem si ju prečítať. Díky. No. Sebi. No. To je z roku 1900. Trofej. To je vzácnosť. To je vzácnosť. To je vzácnosť. Dobre, ale dajme si nejaké masky, kebyže to chcú prehľadať, Fakt? lebo policajti to možno o tom vedia. No, toto je policajný ukryt, myslím. To nemyslíš vážne. Nie, čo si robím si z teba srandu. Dávam si okuliare, aby ma nikto, alebo tu mám masku hneď. Peknú takú, vidíš? Ukáž, akú máš masku. No, takú mám masku. Dobre. Dobre. Môžem si iba prosím vytrhnúť ten rán? Čo? Ale prečo? No, lebo takto keď ťa policajti uvidia, myslím si, že kebyže strieľa do toho ránu, tak máš asi po krku a po celom tele. No, to dobré. Idem to dať hned. Nejak ti to zničím, čakaj. Nejde to. Počkaj, už to ide. Á! Áno, je to dole. Dobre, ideme rýchle. A videl som tam nejakú jak sa to volá? Tam. Pod za mňou Sebi. Musíme to rýchle prebehnúť. Tak. To nefunguje, okej. Počkaj, skúsim to sprázdniť. Viem to sprázdniť. Alebo počkaj, idem sa sem pozrieť, či tu nie je dačo. Sebi, tu sú dve bajky. Sú dve tieto bear bike. V sklade sú bajky. Kde si? Dobre, ale ja chcem spojazniť nejak toto auto. Či tú motorku nejak. Tu? Nie, to nejde, to je len na výstavu. Musí to nejak Nie, ísť. skúšal som. Dal som z nej dole tú farbu a... No dobre, ja som našiel len tento bike. No dobre, idem. Poď, za nami sú poliši, rýchle, bež! Či nebež, ale... Si bro, aké drifty! Tak to nás chytia, keď budeme driftovať. My nedriftujeme. To sa šmíka. Joj, daj mi to, ja viem riadiť. Neboj. Zase si spadol. Nie sú na tom, Dobre, nie na... riaď ty. Jej, počkaj, čo? No dobre. Vilo, choď hned! Nehraš to, ale môžem hrať s vami. No, Sebi! Nehraš to. No čo budeme teraz robiť? Sú za nami poliši. Máš žalovať. Za nami poliši! Vilo, hrajme roleplay, natáčame video, choď hned. No, dobre. Aj! My si nás nemusíme hrať, to bude rýchlo. Preč! Tu je nejaká typkyňa, som ju skoro zrazil. Stoj! Dávaj head motorku, ideme dať head motorku a poďme sem. Do kostola. Ja sa sem idem schovať. Skryl som sa. Som v kostole. A počkať. My sme ich striasli. Oni tu nie sú. Tu nie sú poliši. Nie sú tu poliši. Len tá typkyňa. Mám nápad, teraz musíme parkour. Poď za mnou, rýchlo. Kde si zmizol? Veď som skočil za ten dom. Poď tu. Joj, to bolo, skoro som to nedal. Kde si? Kde som ja? Nevidím ťa, som slepý. Však ma poznáš. Tu som, Dole. skáčem. Ja aj vidím ťa. Poď rýchlo. Aj. Tak. Tu je nejaký typek.
Rýchle. Musíme ujsť. Nie je tu dostatok miesta. Spadol som. Jau. A máš ešte nejaké náboje? Nemám. Nemám. Jau, som sa urval. Je tu nejaká mačka a ona mi prišla na ruku. Asi ma má rada. Au. Sebi. Au. Jau. Poď rýchlo. Dobre, rýchle. Do nemocnice. Však my sme... Ty koľa, rýchle, bež. Kung Fu Panda. Áno, dobre. Poď. Poď. Uži, prosím, preži. Kámo, dobre, tak ja si musím ísť preč, prepáč. Počkaj, daj mi nejaké lieky, dačo mi striekni. Tam naľavo. Dobre, pôjdem, donesiem ti niečo. Nejaké lieky a pichni mi to do chrbta a do nohy. A dúfam, že je to na silu. No pohni si! Mám tu nejaké lieky, tie si nasypem do tohoto stroja, tak? A mám ti to vraj pichnúť do ruky, tak. Mala by si to mať. Dobre, rýchle. Rýchlo musíme ísť. Poď. Daj si dole masku. Ideme sa nejak ináč prezrieť. Dnes môžeš spoznať. Dobre, toto, takto. Tak. Ale prezliec, normálne, poďme tam. Nie veci, čo si našiel na zemi. Nie, ale to sú moje staré veci. Dobre, ale ja nemám žiadne oblečenie. Musím ísť sa prezliec normálne. Dobre, vieš, ja si idem vytuniť skin. A čo tu robí táto typkyňa? Neviem, asi sa niekde stratila. Kašli na to. Keď nás zavolá policajtov, tak bež. Je to jedno. Dobre. Počúvaj, som prezlečený jak vojak. Dobre, ja sa prieším do nejakého dobrého ale tá oblečenia. typkyňa, ona ma prenasleduje. Neviem, asi dačo od teba chce. Ale nič nehovorí. Som zmetený z toho. Zobral som si pre istotu aj nejaký batoh, kebyže tam máme dať nejaké peniaze alebo zbranie alebo niečo. Takže o veci postaráme. Dobre, som kulovi. Ale ide za mňou. Tak. Počkej, prečo? Ako keby mám túto značku. Takto. Čo to máš na sebe preboha? Kapibára! Objednal som nám jeden hotel. No dobre. Tu je tento hotel, vidíš? Dobre, okej, berem. Takto. No, Toto je náš hotel. toto je náš nový domov. Také hnusné. Idem na vecko. Bum! Joj, som... tu nedá sa to spláchnuť. No, dobre. Nechoď na vecko. Idem nám dať čo kúpiť. Idem nám dať čo získať. Čo ideš? Idem nám nejaké jedlo zobrať. No dobre, Tokyo Drifty. Ja skúsim umyť toto, čo si tu na... Spláchni asi 20 krát. Nie, normálne, to s mobom, však to je aj na koberci. Nie, nie je. To je všade rozhádzané. Však tu! Čo si slepý? Si neviem trafiť do záchodu, alebo čo? Však som na ňom sedel. Tak asi vedľa. Čo no? Ups. Dobre. Neviem sa dostať do bytu. Veď otvor len dve. Ale ja tu chcem robiť Tokyo Drifty. Ty mi v tom brániš. Čo?
Aha. Tak počkaj. Dobre, už som to umiel. Ja to musím ešte ten celý záchod poumývať. Tu ti, chceš vodu? Vodu? Áno. Na pitie. Tu máš. No áno, predsa hej. Chceš Doritosky? Tu máš Doritosky. A ja si dám... Ten Doritos nedám. A ja si dávam toto tu. Mňam. Prečo je toto auto? To nie je auto. Tak motorka, prosím. Je to odparkovať, hej. A ty urobíš toto. Však by videli našu motorku. Počkaj. Pre Boha, by som dal... Joj, som to... Jaj. Počkaj. Joj, zavádzaš mi. Idem to... Čau. A počkaj, ja potrebujem teraz tú motorku. Počkaj, ja som späť. Motorka. Dobre, ja si berem svoje vlastné auto. Nie, poď na tú motorku, chcem ti niečo ukázať. Nie, ja mám lepšie, vidíš, ja mám také. Poď za mnou. Nie, nejdem. Aj tak si rýchlejší. Prosím, ukážem ti jednu tajomstvo, kde som mal základňu jednu. Kde? Poď hore. Dobre. Nie, spadol som. Jaj, aleluja. Tam ti niečo ukážem. Len by som tam musel vyjsť aj ja, ale nie tam. Sebi, strátil som ťa. Strátil som ťa. Nie, proste len vidí hore a choď. Spadol som. Tak choď rýchlo hore. Však ja som spadol z toho. No tak choď hore. Však nerozumieš? Ja som v tom dome, tam, kde si mal bejsku. Tu je nejaká jaskyňa. A som si zlomil nohy. Ja som myslel tie dve dromy. Aha, ja som nevedel, som si zlomil nohy. No tak poď tu rýchlo. Však som si zlomil nohy. Tak počúvaj, za chvíľu som tu, takže bude tu chvíľu ticho, ja nebudeš mať počuť sebi. Čo sa mi stalo sebi? Ja som tam, jak je ten dom a byť, kde. No a ja som si zlomil dve nohy. Mám také topánky, ktoré ma vedia zachrániť. Fúha, len ti tu musím niečo povedať. Tu na ten diel asi ukončíme. Nie. Začneme asi zajtra. No dobre, takže čaute ľudia. Dúfam, že sa vám tento roleplay páčil. Také menšie pre vás prekvapenie, robili sme to vážne mega dlho. My sme to plánovali ako. A toto je séria, jak sa volá? Brookhaven Roleplay 1. Áno, bude to mať presne 10 častí, toto je prvá. Áno. Takže máte sa na čo tešiť, odoberajte, lajkujte, všetko. S kamarátmi a tak. OK.